papierové predpoklady na postup do semifinále im stačilo 5 zápasov. Martinčanov doslova rozstrielali 28 gólmi a navyše v záverečných 2 dueloch ich znechutili zamknutou bránkou Valenta. Pre fanúšikov na vypredanom nitrianskom zimnom štadióne nebol dnešok Medzinárodným dňom žien, ale dňom, kedy skončí štvrťfinálová séria s Martinom. Dôležitý krok k ukončeniu série v podobe prvého gólu urobil Richard Mráz, ktorý vymietol horný roh Dzubinovej brány. Vyrovnanie takmer priniesla aktivita Davida Cukera. Jeho prihrávka sa nebezpečne odrazila od korčule Petra Koeniga, no Michal Valent zostal pozorný. Kľúčový moment nastal v 9. minúte pri presilovej hre Martina. Miroslav Pupák už po 9 sekundách ušiel Petrovi Smrekovi a poslal Nitru do dvojgólového vedenia. V ideálnej pozícii sa na opačnej strane ocitol Ivan Ďatelinka, ale odkrytú nitriansku bránku prestrelil. V tom istom oslabení sa v identickej situácii ocitol druhýkrát Miroslav Pupák. Na modrej čiare opäť zazmetkoval Peter Smrek, ale Dzubina odmietol zažiť rovnaké déjà vu. K hre v početnej výhode sa dostali aj domáci. V útočnej tretine rozohrali peknú akciu, na konci ktorej bol Filip Kuzma, ale Dzubina Martin opäť podržal. V 30. minúte predviedli peknú zohratosť Filip Bajtek s Henrichom Ručkajom. Na konci celej akcie však bola znovu pozorná Dzubinová lapačka. Zápas bol jednoznačne v réžii domácich, ktorí postupne navyšovali svoje vedenie. V 32. minúte našiel Tománek ideálnou prihrávkou Štimpela a bolo 3-0. V záverečnej tretine presne namieril ešte Richard Lelkeš, ktorý prekonal Dzubinu už po 36 sekundách. Po niekoľkých Dzubinových zákrokoch sa pripomenul aj domáci Michal Valent. Michal Važan dorážal dlouhého strelu od modrej čiary, ale nitriansky golman zostal neprekonaný. Definitívnu gólovú bodku v stretnutí a aj v celej sérii urobil druhým presným zásahom Richard Mráz. Po víťazstve 5-0 sa tak z postupu medzi najlepšiu štvoricu tímov tešia Nitrania. V boji o finále sa stretnú s lepším z dvojice Banská Bystrica a Dukla Trenčín. Od 5. duelu série sa do nitrianskej bránky postavil Michal Valent a pre Martinčanov sa stal neprekonateľnou prekážkou. Naopak Nitrania so strieľaním gólov nemali problémy. V 5 stretnutiach ich Turčanom nasúkali 28.